Často sa mi stáva, že ma niekde stretnú deti alebo deti s rodičmi a povedia, že aha, aká malá teta. Som sa už stretla s rôznymi reakciami, napríklad nepozeraj sa, ticho, alebo mami, tá teta asi nejedla veľa polievky, keď bola malá však. Alebo deti často napodobňujú moju chôdzu, alebo ma špehujú v obchode. A takéto rôzne aj vtipné situácie. Niekedy aj také smutnejšie. Je toho naozaj dosť, ale chcela by som sa teraz podeliť s vami o jednu veľmi krásnu reakciu, ktorá mi prišla taká veľmi ľudská, veľmi prirodzená a možno taká ideálna, ako reagovať v podobných situáciách. Bola som so synom v obchode a stretla som mamičku s chlapčekom, ktorý tiež povedal, že mami, aha, aká malá maminka. A vtedy tá pani sa mi pozdravila a povedala, že no vidíš, niektoré maminky sú veľké ako ja a niektoré maminky sú také malé ako táto maminka. Popriala mi pekný deň, rozlúčili sme sa a išli sme každý svojou cestou a bolo to veľmi príjemný a milý zážitok. Takže možno aj toto je taký tip pre vás, ako zareagovať v situácii, ktorá možno je pre vás niekedy nepríjemná, ale môže z toho vzniknúť naozaj veľmi pekná reakcia.